Ahojte, Little Pandiaci. A čo nám prišlo? Šiltovečky, šiltovky s našim logom. Červená. Majú vzadu sieťku, čo je úplne že paráda, priedušné. Takže aj na jar, aj na leto dá sa upravovať na rôzny obvod hlavičky. Myslím, že od tých 52 do tých 55 sú. To je bola červená. Máme potom teraz takúto tmavomodrú. Tiež čierna potlač. Tiež sieťka vzadu. Takto. Potom máme takúto nádhernú ružovú. Takú púdrovo-ružovú. Aj sú pekne prepracované. Pekne sedia na hlavičke. Už budú aj fotky určite. Na figurinke síce, ale budú. Takáto je ružová. Potom tu máme takú svetlosivú. Tá má tiež sieťovinu a šedá potláč. Tá je tiež krásna. A potom sme zvolili takú krásnu limetkovú. Takéto niečo. Tá není so sieťovinou, tá je na suchý zips na zapínanie. Taká lahunka bavlnená. A tiež takáto tmavá čierna potlač. Všetky máme s čiernou potlačou, jediná čo je s bielou, tak je táto svetlosivá. Krásna, myslím, svetlosivá, že? Hej, je svetlosivá, bledo-rúžová, tmavo-modrá, červená a zelená.